Ahojte. Ahojte. Vítame vás pri dnešnom videu a dnes si pripravíme Sušienky. chocolate chip Chocolate chip sušienky. cookies. Čo budeme potrebovať? Okrem plechu na pečenie s papierom na pečenie potrebujeme sušené hrozienka, Áno. Vajíčka, chocolate chip. cukor a vanilkový cukor, Áno. hnedý cukor, Hnedý cukor, maslo a potom suché ingrediencie. Áno. To sú hladká múka, Nie suché, ale vymiešané. vymiešané už preosiate hladká múka, kypriaci prášok, soda bikarbóna a soľ. A potom potrebujeme miešadlo, Miešadlo, veľkú misku, veľkú myšku nejakú špachtličku a lyžičku. a lyžicu. OK. Tak, môžeme začať. Môžeš dať maslo do misky, Kristýnka. Tak, do tej veľkej. Vymiešame s lyžicou. Takto, poriadne. A teraz týmto vymiešame. Áno. Teraz tam pridáme aj cukor. Áno. Hnedý cukor. A teraz to vymiešame. Držme sa tak. A dáme tam aj vanilkový cukor, klasický cukor a vanilkovú pastu. O, a teraz sa to piepia. Áno. OK. Sa to piepia na toto. Aha. No a teraz to miešame. Pomôžem ti. Tak, teraz pridáme vajíčko. Takto. Je tam jeden žltok a jedno celé vajíčko. Recept potom mamka tam napíše však. Dobre, teraz to zamiešame zase. A už je to lepšie teraz však. Pena, dáme tam suché ingrediencie. Môžem? Môžeš to tu vysypať všetko. Počkaj, takto. A teraz to premiešame. Áno. Môžem už dať tie čokolády? Nie, až keď to zmiešame. Aha. Tie čokoládové hoblinky idú až na koniec. Počkaj, To nie sú hobinky, ale ale také, chocolate chip. také malé guličky však. Áno. Tak. Keď bolo cesto príliš husté, Tak dáme tam toto. nie, tak tam môžeme pridať trocha mlieka. Vieš, malý. Musí to... Tak, šup. OK. Presne takáto hmota by tam mala byť. Áno. Teraz tu môžeš prisypať hrozienka a chocolate chip. Jej. Super. Hrozienka sú zdravé však. Áno. Sú také antioxidanty. A čokoláda, keď je kvalitná, tak tiež je zdravá však. Môžeš všetky naraz vysypať. Toľko veľa, pozri. Jej. Ešte dať... Ten môžeš zjesť. Čakaj, takto. Kde spadol? Neviem. Tu je. Nam. Čakaj, takto. Chceš to premiešať? Vládzeš? Nie. Ťažké? Nevadzem. Ok, daj. Takto. Budeš si musieť vyhrnúť rukávy, lebo budeme robiť tie guličky. Sušienky budú až po upečení, zatiaľ je to len cesto. Jaj. Vieš? OK, takto vyzerá hmota. Tadá! Dobre. Teraz takto. Všetko si to takto. Tu nám bude cesto. A dáme si plech, na ktorý sme si dali, čo je toto? Papier na Pečenie. pečenie. A teraz budeme robiť také guličky.
Môžem? Vyberieš, áno. Tak. Tu máš aj ty. Zober si do ruky. Ale všetko z toho, to je jedna porcia. Najlepšie je to robiť s takou lyžicou a keď máš mokré ruky, tak sa ti to nelepí. Len pekne, jemne. A dáme tak a vedľa seba. Výborne. Zase tu je kúsok vody, keď chceš. Tak si to namočíš. Len kúsok stačí. OK. Ideme robiť ďalšiu guličku. Tak, daj ručku. Tak. Tak. Udáme si ďalšiu. A treba ich dávať od seba, lebo oni sa potom rozpustia, tak aby sa nepolepili. Bola by z toho jedna veľká čokoláči placka. No, ďalšiu. Alebo bojíš Tak spojenie. jemne. Len jemne krúžime. A vytvarujeme z toho. Čo? No ja omylom zapol, ale... O. A 9 by nám mali výjsť na jeden plech. 9 guličiek. Tak, Tak, jedno už mám to tak ďalej, od ďalej. seba. Keď majú byť 9, koľko nám ešte chýba? Spočítaj, koľko máme na plechu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Takto sme si pripravili naše chocolate chip a ideme dať do rúry na 10 minút na 180 stupňov. Už nám ostávajú, Kristinka, len 2 minútky a kukiny budú hotové. Nachystali sme A, si. a potom dáme tieto piesť. Áno, to máme ešte ďalšie. Švihlo sa nám to. To je druhá várka všakže. A kýbem im. Kýbem. OK. Bon apetít. Pozor, horúca Kristinka. Nechytáme teraz plech, dobre? Nechytaj plech. A dáme si piecť ďalšie. Ale mamka... A zase časovač na 10 minút. Áno. Možno dáme už na 9. Akurát to takto stačí. A teraz si ich povyberáme, dobre? Máme tanierik pekný, aby nám vychladli. A môžem No, ja? skús. Ti budem držať. Tak, výborne. Tak, vidíš, aké sú pekné, jemné. Chewy. Yes. Pozor, lebo sú horúce. Ešte jeden taký. Tak, a ešte sa nám tu zmestí jedno maličko. Sa prebatil. Tadá. A toto sú naše Ksusienky. chocolate chip. Cookies. Čaute. Dobrú Čaute. chuť. Go